Takže uvidíme samostatné nájazdy. A to už je samozrejme lotéria. Nesúhlasím s tebou, že je to lotéria. Je to jednoducho, ktorí hráči sú ako pripravení, ako sú technicky zdatní. Veľmi nerad počúvam, že je to lotéria, je to otázka šťastia. Jednoducho tí hráči majú nacvičené určité varianty. Buď mi to vyjde, alebo mi to nevyjde. Buď som na to pripravený. Hráč, ktorý si verí, ktorý má dokonale zmáknuté tieto samostatné nájazdy, pôjde na to, samozrejme má ešte proti sebe aj protivníka, ktorý je takisto kvalitný a musí ho jednoducho prelstiť. Včera som samostatnými nájazdami končil večerné stretnutie B skupiny medzi Fínskom a Švajčiarskom. No a dnes opäť nájazdy v prvom zápase našej skupiny Aréne Čižovka.